nového videa, dnes máme nové video z hry Murder Mystery. Toto je už druhýkrát, čo to hrám, že toho k tomu aj natáčam a hrám to teda tentokrát s bratrancom. A on je teraz chvíľku AFK a za chvíľku bude hrať. Godly som mu jednu dal, zdarma. A teraz nie som murder ani šerif. Zdalo sa mi to, alebo to je táto týpka? Nie, nie je to ono, je to táto. Touto stranou je tam. Možno zajtra Brezanec pôjde k nám, tak možno budeme aj volať, pretože teraz sme len tak cez hovor. Teda nie cez hovor, ale len tak cez Roblox. Možno už, počkaj, tak to nezistí, že či je ešte AFK. Koľko mám vlastne coinov? 400 iba. Tak, teraz tu po mne ide murder. Dobre, už niekto zobral ganu, tam bola. Jedna týpka zobrala už ganu. To je nice. Dúfam, že vám nezabije mňa, alebo niečo. No, dostal som zvyškod, alebo neviem. Možno napíšeme mu, že či už je tu. Vole, on to lívnul? Nelívnul to. Tak už vlastne není AFK. Napíšeme mu, že čau. Že či je AFK, alebo nie. Odpíšu niečo. Kašlom na to. Vyhrali na 400. A mu napíšem čau. A predtým bolo ešte asi AFK. Ale prečo mi neodpisuje, vole? Ešte asi AFK. Tak jakže sa predtým hýbal. Dobre, už sa začal druhé kolo, ani nie som murder, ani šerif, nie som ani. Už si Brazanec na serveri, kamo, hej. Bude raz AFK, raz hra, alebo neviem. A možno teraz aj murder. A to, kamo, prečo zabije tak ty kokos, že zabije a on. Kamo, on si išiel zmeniť skin. Dobre ľudia, takže Brazanec vás zdraví do videa, pretože my teraz sa len takto po Robloxe vyprávame. A to nás zdraví. Kam what? Z Mama 3? Prečo Murder? On myslí ako, že video z Murder Mystery 3? Máme 2. Napíšeme už, že je. Možno ešte dneska natočíme video, alebo neviem. Proste nechám asi na potom, keď príde k nám. Som chcel, že možno vyjde video. Kámo, to nejaká týpka bola. Kámo, nejaké papa pupa vole. Kámo, teraz sa vám začala hra. A hneď sa skončila, pretože bude to asi vyzvú. Nice.
Dobre, tak som tu. A teraz sa vybrala znova táto mapa. Kamo? Môj kamarát sa tu joinul, počkaj, tam pôjdem trade, aké má veci vlastne? Môj friend sa joinul, som tu Alexanders, nemá nič modorné, ešte nemá ani level 10, aby som si mohol tradovať. Kamo, počkaj. Môj bratranec už umrel. Mám. Na mobilu tu je kravína hrať, pretože... To čo je za hitboxy, what the fuck? Hitboxy from Ohio. Viem, že... Boxes from Ohio. Ohio. No. Napíšem. Tak už uvidíme iba poslednú hru s bratrancom a potom možno ešte niečo natočíme. Lebo ešte chce, že vraj niečo ísť podľa toho, že čo to bude za hru, tak možno to ešte natočím, ale vydám to až zajtra. To vydám možno ešte dneska a neviem. Chystám na natočiť také jedno dobré video z Brookhavenu. Na to ale musíme byť traja. Ako bude to možno také video, že znova z tých častí, že išli sme na keba, to sme fakt nečakali, ako možno viete, že čo myslím, kamo. Nice, kamo. Dobrý to. Nice shot a ukončím toto video. No kamo, a týpka tam má nervika. Dobre ľudia, tak ak sa vám toto video ľúbilo, to dajte like, odber, zvonček a my sa vidíme u ďalšieho videa. Tak zatiaľ zdarec.